Poznáte ten pocit, keď sa vám zdá, že všetko ide proti vám? Ako by stres kontroloval každý váš krok. Najhoršie je, keď tento stav trvá dlhodobo. V dnešnom svete je negatívny stres prítomný všade, či už akútny alebo chronický. A máme ho v práci, v osobnom živote, dokonca aj počas chvíľ, ktoré by mali byť pokojné a príjemné. Moje meno je Pavol Grman a som školiteľ techniky dýchania Oxygen Advantage a v tomto videu vám poviem o dýchacích cvičeniach, ktoré môžete využiť pre zníženie stresu. Je celkom prirodzené pociťovať stres, je však dôležité, ako ho spracujeme. Čo ak vám poviem, že existuje jednoduchý spôsob, ako ho môžete zvládnuť. Niekedy stačí naozaj len správne dýchanie, respektíve vhodné dýchacie cvičenia, ktoré vám pomôžu kontrolovať vplyv stresu na vaše telo. Stres nie je len o pocite napätia. Je to fyziologická reakcia vášho tela na vnímané hrozby. Vaše telo uvoľňuje kortizol a adrenalín, aby vás pripravilo na boj alebo útek. Je to užitočné, keď čelíte reálnej hrozbe, ale nie až tak, keď ste len pod tlakom z pracovných povinností. Dýchanie je niečo, čo robíme každý deň, ale len málo kto z nás ho využíva na kontrolu svojho stresu. Dýchacie cvičenia môžu byť kľúčom k upokojeniu mysle i tela. Začnime niekoľkými jednoduchými dýchacími cvičeniami, ktoré môžete praktizovať pokojne aj každý deň. Prvý spôsob je jednoduché bráničné dýchanie. Pohodlne si ľahnite, zavrite oči a pomaly pokojne sa nadýchnite nosom. Cítite, ako sa vaše brucho jemne dvíha, zatiaľ čo vnímate prúdenie vzduchu do všetkých smerov bránice. Pomaly vydýchnite nosom. Skúste to vykonávať aspoň 10 minút. Môžete si pritom pustiť relaxačnú hudbu a uvidíte, ako dobre sa budete cítiť po cvičení. Inak vedené bráničné dýchanie na vyvolanie relaxácie nájdete v tomto videu hore alebo na konci tohto videa, kde nájdete odkaz. Ďalšie dýchacie cvičenie, ktoré môžete vyskúšať, je 4-7-8 dýchanie. Nadýchnite sa nosom na 4 sekundy, zadržte dých na 7 sekúnd a potom pomaly vydýchnite nosom na 8 sekúnd. Opakujte toto cvičenie aspoň 3 minútky. Tento spôsob pomáha upokojiť nervový systém a pripraviť nás na relaxáciu. Dýchanie je mocný nástroj, ktorý máte vždy so sebou. Nevyžaduje špeciálne vybavenie ani veľa času. Čím viac budete tieto cvičenia praktizovať, tým viac budete schopní zvládať stres, ktorý vás stretáva každý deň. Vyskúšajte si ich a uvidíte, ako jednoducho môžete zmeniť svoju reakciu na stres. Vaše telo a myseľ vám poďakujú. Ak sa chcete naučiť, čo robiť v stresovej situácii, aká je prevencia voči stresu a prvú pomoc po stresujúcom dni, stiahnite si e-book zdarma v prvom linku pod týmto videom. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a v prípade otázok mi napíšte do komentára pod toto video. Prajem vám pekný deň. A pozrite si tajomstvo prirodzenej relaxácie a objavte bráničné dýchanie s fyzioterapeutom v nasledujúcom videu.